Aj vás už hnevajú odpady povaľujúce sa v prírode? Nájdete tam množstvo takých, ktoré by bez problémov mohli byť zrecyklované. Namiesto toho sú hrozbou pre životné prostredie. Presne na tento problém sa rozhodli upozorniť bratislavskí vodáci prostredníctvom projektu PET Canoe. Ak chcete vedieť viac, pozrite si naše prvé video na túto tému. Minulý rok mi napadla taká myšlienka zostrojiť kanoe z PET fliaš, prípadne iného odpadového materiálu a vlastne vydať sa na tomto PET Canoe po Dunaji, celý slovenský úsek Dunaja. Takže dneska sa nachádzame pri Dunaji, je to vlastne koniec Karlovéšskeho ramena. Vlastne je to, sem sa napája aj riečka Vydrisa z Malých Karpát. A vlastne dneska tu prebieha podujatie upratovanie bratislavských brehov, ktoré zastrešuje Asociácia bratislavských vodáckych klubov. Snažíme sa pozbierať okrem iného odpadu aj práve PET fľaše, ktoré budeme vedieť využiť na stavbu tohto PET Canoe. Na dnešnej akcii vlastne sú skupiny roztrúsené po celej Bratislave, takže určite sa nájdú desiatky PET fľaš, takže bude to významný počin dneska. Takže myslíme si, po nejakých určitých prepočtoch malo by byť postačujúcich 350 až 400 PET fľaš. Je to posádka dvoch vodákov plus možno nejaký materiál, nejaký equipment. Tak videl som nejaké fotky, videá, aké PET Canoe ľudia spravili už a myslím si, že ešte keď to trošku vylepšíme, tak to bude veľmi dobre ovládateľné. A bezpečné. A zároveň bezpečné. Hej. Ide o to, že človek musí byť nadšenec, musí byť vodák srdcom a potom vie aj takéto enviro témy riešiť. Tomáš sa snaží netradičným spôsobom upozorniť na problém, ktorý trápi všetkých ľudí so vzťahom k prírode a životnému prostrediu. V čase zverejnenia tohto videa už máme za sebou prvý pokus o splavenie slovenského úseku Dunaja s PET kanojkou. Viac o tom, ako bola PET kanojka vyrobená, ako sa s ňou plavilo po dunajských vodách a ako sa ju podarilo zrecyklovať v závode na spracovanie PET fľaš, sa dozviete v našich ďalších rozhovoroch o projekte PET Canoe.